Milí hostia, počas celého júla sme mali súťaž s Absolut vodkou. Išlo zase o žrebovaciu súťaž. Absolut vodka bola v akciovej cene, mohli ste sa zúčastniť za každú kúpu vlastne Absolut vodky, ste dostali žreb a teraz konečne príde to bravúrne veľké zlosovanie o túto 4,5 litrovú mega veľkú fľašu Absolutky. Takže pristúpime k tomu zlosovaniu, na ktoré sa určite všetci strašne tešíte. Máme tu všetky lístky, ktoré sa zapojili, je ich celkom dosť. No a vylosujeme teraz výhercu, ktorý si odnesie 4,5 litrovú fľašu Absolut vodky. Takže tu máme výhercu a je to Adam Janočka. Takže veľmi pekne gratulujeme, Adam. Vypil si túto veľkú, obrovskú fľašu. Takže radi ťa uvidíme, radi ti ju odovzdáme a v každom prípade, tí, ktorí ste nevyhrali, nezúfajte, budeme mať rôzne ďalšie takéto súťaže, akcie. Určite príďte, sledujte náš Facebook, Posedenie na rohu piváreň, určite budú ďalšie zaujímavé súťaže a môžete sa ich zapojiť a určite na budúce možno vyhráte aj vy. Ďakujeme.